Ahojte, dnes som si pre vás pripravil príbeh o krvilačnom lovcovi. Predtým, než sa ponoríte do tohto príbehu, by som vás chcel poprosiť o odber a like, aby vám neušlo žiadne ďalšie video. Teraz vás už nechám si vychutnať dnešnou histórku. Každý štvrtý štvrtok v novembri sa rodiny po celej krajine schádzajú, aby oslávili lásku a vďačnosť, ktorú k sebe cítia. To sa samozrejme deje pri lahodnej vďaky vzdania hostine z moriaka, batátov, plniek a koláčov. Aspoň taká je definícia Hallmarku, ale väčšina z nás sa ukáže len kvôli jedlu. Dnes si moriaky a šunky kupujeme v obchode s potravinami, ale nie tak dávno muži sa vydávali do lesov, aby si zaobstarali jedlo na stôl a kožušiny na chrbát. Oral svoje polia cez deň a svoje ženy v noci. Všetko bez prejavov akýchkoľvek emócií, lebo to sa považovalo za najväčší prejav slabosti. V skutočnosti sú aj takí, ktorí tieto tradície ctia dodnes, ako moja rodina. Nie ja ani moji. Nie, moja žena a ja neveríme na všetky tie staré hlúposti. A ani môj brat a sestra. Mám na mysli ľudí, ktorých sme vzišli, našich rodičov a starých rodičov. Viem, že si myslíte, ak sú takí hrozní, mal by som sa s nimi jednoducho prestať stýkať, ale nie je to také jednoduché. Keby išlo o peniaze, už dávno by som sa presťahoval na druhú stranu krajiny, ale je to oveľa viac. Naozaj sa to nedá vysvetliť inak, ako začať od začiatku. Ak odhalím tradíciu mojej rodiny na deň vďaky vzdania bez kontextu, získate nesprávnu predstavu. Ale musím vás varovať, toto bude dlhé. Ak sa rozhodnete zostať, radšej sa pohodlne usaďte. Viem, že si najprv nalejem drink, takže pokojne urobte to isté. Volám sa Avery Nanter, ale tento príbeh sa v skutočnosti začíne u môjho starého otca Hanka, chudobného muža, ktorý bol nútený usadiť sa v ešte chudobnejšej komunite, zatiaľ čo jeho žena rodila ich druhé dieťa. Bol rok 721 a časy boli v tejto konkrétnej časti Ohaja ťažké. Ak ste mali jedlo v bruchu, bol to požehnaný deň. No, v skutočnosti to ešte nebolo Ohio, ale nie sme tu kvôli takejto hodine dejepisu. Teraz jedna vec, ktorú treba pochopiť, udalosť, ktorú poznáme ako prvé vďaky vzdanie, sa odohrala v októbri 1621. Áno, október, ale ešte to nebol skutočný sviatok. Ten príde oveľa neskôr. Skutočnosť, že príbeh Papího Huntera sa odohráva v novembri, je len náhoda. Počas celého leta bolo jedla čoraz menej a teraz, keď napadol prvý sneh, boli uväznení až do jary. Hank sa snažil zhromaždiť ostatných mužov na posledný lov, predtým, než bude príliš zima na prežitie noci vonku, ale nikto mu nepomohol. Keď prišiel čas, odišiel sám s malým batohom, plnou fľašou, veľkým nožom a puškou, ktorú mohol vystreliť len raz. Ešte predtým, než začal, bolo jeho telo tak slabé, tak krehké, že každý krok bol ako kopanec do jeho samotnej duše. Napriek tomu na ňom závisela celá komunita. A v tej chvíli s týmto uvedomením ich všetkých veľmi nenávidel. Čo im vlastne dlžil? Ak by sa mu podarilo niečo zabiť, naozaj by kradol jedlo z úst svojich hladných detí len preto, aby nakrmil tých, ktorí ležali na zadku, zatiaľ čo on riskoval život? Nie. S každým potknutím a vyvrtnutím členka si bol čoraz istejší, že nič také neurobí. Keďže zdroje krajiny boli už dávno vyčerpané, vedel, že to bude námahavá túra, kým nájde nejakú zver, ale akú mal na výber? Jeho žena a synovia by zahynuli, keby zlyhal. Kráčal cez rozmočený sneh, prsty na nohách mal už znecitlivené, keď sa vlhkosť presakovala cez jeho opotrebované topánky. Nakoniec, keď sa blížil k vrcholu svahu, ľahol si na brucho a preplázil sa posledných niekoľko metrov, aby neriskoval vyplašenie ničoho, čo by sa mohlo pásť na druhej strane. Keďže slnko už zapadalo, vedel, že toto je jeho posledná šanca na zabitie. Čo skoro bude nútený založiť oheň, kým ho tma neodsúdi na studenú smrť. Avšak, keď sa pozrel cez hrebeň, nevidel jelenia ani diviaka, ale iného muža. Muža, ktorý si práve začínal zakladať tábor. Spočiatku Hank pocítil záblesk sklamania. Keby tam bola nejaká zver, ten muž ju určite odplašil. Potom sa pozrel bližšie a premohla ho vlna žiarlivosti. Cudzinec mal ťažký zimný kabát, jemné topánky a veľký batoh, ktorý vyzeral byť plný zásob. Mal tiež pripravené veci na oheň. Bez toho, aby úplne pochopil prečo,
Hank zostal skrytý s bruchom pritlačeným k studenej zemi a ďalej sledoval. Pokušenie tepla bolo takmer príliš silné na to, aby mu odolal, ale potom cudzinec vybral z tašky bochník chleba. Z Hankovho žalúdka sa ozvalo počuteľné zavrčanie a rozhodol sa, že by to mal byť on, kto tam sedí s tým teplým kabátom a chlebom. Okrem toho, cestovatelia mizli neustále, najmä osamelí cestovatelia. Mal dve možnosti. Zabiť muža puškou, alebo počkať o niečo dlhšie a podrezať mu hrdlo pod rúškom tmy. Ak by si vybral pušku a minul, musel by sa na muža vrhnúť bez toho, aby vedel, aké zbranie nosí. Ak by však čakal, možno by už nezostalo žiadne jedlo. To pre neho rozhodlo. Potreboval to jedlo na cestu domov. Skôr než sa nazdal, puška bola pred ním, mieril a potom stlačil spúšť s hlasným treskom. Sprej krvi zafarbil strom za cudzincom a jeho telo padlo na zem. Ale hlasné, úzkostné zastonanie dalo Hankovi vedieť, že jeho práca nie je hotová. Zbehol z kopca, zhrozený, keď videl, že muž sa v skutočnosti začína dvíhať. Teraz bližšie videl veľký zárez vyrezaný cez temeno hlavy cudzinca a krehkú kosť pod ním. Bez váhania Hank s hlasným úderom udrel pažbou pušky na zlomenú lebku muža a jeho telo sa zrútilo späť na mach pokrytú zem. Premohený úľavou, Hank padol vedľa mŕtvého cestovateľa, úplne vyčerpaný z jeho posledného sprintu dole sváhu. Potom, spomínajúc na chleb, sa rýchlo posadil, očami prechádzajúc okolo ohňa hľadajúc svoju korisť. Našiel ho ležať v špine, ale sotva sa zastavil, aby ho oprášil, predtým než zvyšok skonzumoval 3 veľkými sústami. Po vyprázdnení svojej poľnej fľaše uvidel ďalšiu opretú ostrom, vedľa veľkého batohu, a priniesol ich bližšie k ohňu. Začal rozväzovať šnúrku na batohu, ale zastavil sa, kým sa pozrel dovnútra. Ak by obsahoval viac jedla, jeho rodina by žila o niečo dlhšie. Ak nie, no... aspoň by mal energiu a zdroje na to, aby sa dostal domov na riadne rozlúčku. Možno by dokonca našiel silu na to, aby svojej žene a deťom doprial riadne pohreby, predtým, než sa k ním pripojí v posmrtnom živote. Nakoniec s hlbokým nádychom uvoľnil šnúrku, ale zastavil sa tesne predtým, než sa pozrel dovnútra, keď ho zrazu prerušil vysoký, takmer škrípavý hlas. Ja by som to na tvojom mieste nerobil. Prehovoril priamo vedľa Hankovho ucha, ktorý inštinktívne vyskočil na nohy a súčasne vytiahol nôž. Batoh spadol pár centimetrov od plameňov, ale sotva si to všimol. Hlas patril starému mužovi, ale odkiaľ prišiel a kde je teraz? Jeho oči prechádzali po okolí, ale nič tam nebolo. Keď neskôr rozprával tento príbeh svojim deťom, spomínal si, že si myslel, že to bol nahnevaný duch cestovateľa, vracajúci sa po pomstu. Ale potom ho znova počul a tentoraz starý muž luskol prstami predtým, než prehovoril. Tu dole, Hunter. Hank presunul svoj pohľad nadol, aby uvidel krehkého, starého muža v kapucni. Nováčik nebol vyšší ako 120 cm, no jeho bosé nohy boli oveľa väčšie ako Hankové vlastné a jeho zubaté žlté nechty na nohách robili ich neprimeranú veľkosť ešte znepokojujúcejšou. Bol to teda tvoj syn? Hank ukázal na mŕtvolu medzi nimi. Haha, ani náhodou. Chápeš, zasmial sa peklo. Pretože som imp, moja letná šata je v pekle, vieš. Chápeš, leto horúco. Haha. Zabíjam sa. Dúfam, že mám správnu tvár, nasadil som si ju pre teba, vieš. Ľudia majú inak tendenciu byť plachí. Hehehe. Malý muž skákal okolo ohňa ako hyperaktívne dieťa, keď hovoril, a plamene šľahli vysoko do vzduchu, osvetľujúc jeho znetvorenú tvár. Jeho groteskne prerastené obočie sedelo na 2 vypúlených očiach a hrboľatom krivom nose. Jeho líca boli ovisnuté ťažkými vráskami a voľná koža mu visela z brady a čeľuste. Aj vo svojom zvýšenom stave úzkosti bol Hank ohromený, že muž takých rokov môže byť taký obratný. Si blázon, to si. Je mi ľúto tvojho spoločníka, ale nič neurobím, aby som zachránil svoju rodinu. Vrátane vraždy. Hankov stisk na noži sa zosilnil, keď sa pripravoval na útok, ale starý muž zrazu zmizol vo vzduchu s počuteľným pufnutím. A plamene sa okamžite vrátili k tým z umierajúceho ohňa. Premožený zmesou strachu a nedôvery, Hank sa točil v kruhoch, hľadajúc starého muža, ale opäť bol sám. Alebo som to možno ja, kto je blázon. Zamrmlal si pre seba. Nebuď na seba taký prísny, Hunter.
Konec koncov práve si spáchal svoju prvú vraždu. Si však prirodzený, môžeš mi v tom veriť, á. Tento raz hlas prichádzal z hora a Hank zdvihol hlavu, aby uvidel divokého malého muža sediaceho na konári, hojdajúci svojimi krátkými nohami cez okraj s radostným potešením. Ale ako? Ako si ty? Hank začal, ale bol náhle prerušený. No, to som sa snažil vysvetliť, keď si ma tak hrubo prerušil svojimi podlými úmyslami. Mal by si byť vďačný. Nie každé storočie poctím smrteľníka svojou spoločnosťou, nie je to ešte pomocou. Takže čo povieš, Henter? Chceš to skúsiť znova? Starý muž sa pozrel dole a jeho oči žiarili vnútorným ohňom. Prečo ma voláš Henter? Nie je to ani moje meno, ani moje povolanie. Spýtal sa Hank zmetené. Starý muž zmizol s ďalším pufnutím a znova sa objavil sediac na polene oproti ohňu. Lenže teraz fajčil fajku. Hlúpy Henter, ale malo by to byť oboje, lebo presne to si, že? Je to v tvojej krvi. Sadni si. Počúvaj, čo ti poviem. Ukázal na susedné poleno, ktoré tam pred chvíľou nebolo, a Hank si bez komentára sadol. Dobre, jasné. Najprv predstavenie. Volám sa Not a ty si Hank. Čo skoro budeš Hank lovec. Tvoj otec bol lovec, Žák? A to sú aj tvoji bratia, áno? Prečo popieraš svoje dedičstvo? Prečo sa usadzuješ v takej chudobnej komunite? Not sa odmlčal, ako by čakal skutočnú odpoveď. Hank začal hovoriť, ale bol umlčaný skôr, než stihol vydať zvuk. Nie, ticho teraz. Otázky neskôr. Je to vždy to isté. Nejaká žena. Túžba je sviňa však. Áno, vezmi si peknú dievčinu na západ. Začni nový život. Zriedka to však ide podľa plánu. Tvoj hled ukazuje, že si sa to naučil ťažkou cestou. Stavím sa, že by si sa chcel vrátiť v čase však. Vrátiť čas, tak povediac. Tu sa Not opäť odmlčal. Hank len zmetene mlčal, ale keď malý muž stále nepokračoval, nakoniec prehovoril. Neviem, či sa snažíš o jednoduchý trik, aby si oklamal ľudské oko, alebo či ti diabol udelil čarodejnícke schopnosti, ale svoju dušu nestratím žiadnemu tvorovi s hadím jazykom. Preč? Odporný. Tentoraz je Hank prerušený najhlasnejším výbuchom smiechu impa. Ohavný starec sa s radosťou kolísal tam a späť a keď sa naklonil bližšie k ohňu, Hank takmer videl inú tvár za tou, ktorú mal na sebe. Niekedy sa zdalo, ako by mal len hrstku žltých krivých zubov, ale iný čas tam boli dva plné rady tesákov, z ktorých mu po brade kvapkala krv. Po niekoľkých minútach sa Not konečne spamätal. No, škoda, čas je mimo mojej kontroly, ale možno ti môžem ponúknuť niečo ešte lepšie. Áno, ešte lepšie a nebude ťa to stáť dušu, prisahám. Chápeš, nemám srdce, ale hovoríme to dušiach. Blech, odporné, sliské malé veci. Nie, nikdy som ich nepotreboval. Chcem povedať, sú démoni, ktorí by boli ochotní za to obchodovať. Ale nie. Potom by som musel urobiť špeciálnu cestu do pekla. Bolo by to celé. Nie, radšej sa budem zaoberať priamo s tebou. Starý muž tlieskom rukami a plamene vystrelili vysoko do vzduchu, osvetľujúc okolie, ale len na okamih. Hoci sa okamžite vrátili do normálu, Hank opäť zazrel niečo neľudské, niečo s dlhými, zakrivenými rohmi. Teraz k bodu. Potrebuješ, aby batoh mŕtvého muža obsahoval jedlo. Bol by si veľmi sklamaný, keby si nenašiel nič iné ako prezlečenie a plechinný hrnček však. No, Čo keby som ti povedal, že by som to mohol zariadiť tak, aby bol plný chleba, obilia, zemiakov, jablok a kukurice. Čo? Neznie to pekne? Nie, počkaj, je toho viac. Praješ si, aby tam bolo mäso, ale povedz mi, Hunter, čo všetko to mäso, ktoré leží hneď za tebou? Necháš ho len tak pokaziť? Si odporný. Nikdy by som to neurobil. Ako sa opovažuješ? Začal Hank znechutený návrhom. Dobre. Preboha, muži, ktorí smrdia po tvojej krvilačnosti, sú zvyčajne zábavnejší. Vidím, že si výnimkou z pravidla. Fajn. Pravdepodobne najlepšie je to len ukázať chlapovi ako ty. Však?
Začas, kým Hank žmurkol. Nod zmizol a znova sa objavil priamo pred jeho tvárou. Starý muž bol teraz nejaké nadpozemské stvorenie, imp z pekla, v obleku starého muža. Jeho koža bola pokrytá hrbolatými vráskami, jeho dlhé rohy sa zakrivovali von, jeho obrovské uši boli špicaté a jeho očné buľby boli žluté s červenými dúhovkami. Nodové ruky vystrelili a on priložil dva dlhé, tenké prsty do stredu Hankovho čela, čím ho preniesol na iné miesto a čas. Zrazu bol o týždeň neskôr. Sedel pri rodinnej večeri, pretože stále mali mäso a obilie. Detské líca boli baculaté a ružové a úsmev jeho ženy sa konečne vrátil. Boli šťastní. Potom sa čas rýchlo posunul vpred a on sa videl o mesiace neskôr na Spring. Opúšťali svoj domov za zelenšími pastvinami. Videl celý život úspechu a šťastia vo veľkom dome so svojou ženou a ich mnohými deťmi, každé z nich zdravé a prosperujúce. Potom bol náhle od nich odtrhnutý a vrhnutý späť do chladnej, drsnej reality prítomnosti. Otvoril oči a uvidel Nodovú tvár len pár centimetrov od svojej. Imp sa vrátil do podoby znetvoreného starca, ale jeho neľudský, široký, zubatý úsmev bol takmer rovnako desivý ako jeho skutočná podoba. Hank zakričal a spadol dozadu zo svojho plena, čo vyvolalo ďalší výbuch smiechu od Noda. Vidíš to teraz však? Jasné, môžem ti to všetko dať. Ponáhľaj sa, hore, vstaň, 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 čas uteká a táto dohoda sa musí uzavrieť. Len podpíš podkovanú čiaru a nechaj toto mizerné miesto za sebou. Nod začal opäť skákať z nohy na nohu, zatiaľ čo Hank vstal a trasúcimi sa rukami si oprášil špinu z oblečenia. Povedal si, že ma to nebude stať dušu, ale aká je presne tvoja cena? Podozrenie v jeho tóne bolo jasné. Nemyslí na to ako na cenu per se. Myslí na to ako na vyjednávanie podmienok partnerstva, večného, ktoré sa bude prenášať na tvojich potomkov dlho potom, čo opustíš tento svet. Nechceš, aby si tvoji vnuci užívali rovnakú prosperitu ako ty? Mohol by si zaručiť ich šťastie, pokiaľ budú ochotní dodržiavať tvoju stranu dohody. To znie ako celkom férové usporiadanie, nemyslíš? Nod zdvihol jedno obočie a celé jeho prerastené čelo sa s ním pohlo. Závisí to od podmienok, tých, ktoré si ešte nedefinoval. Hank sa snažil udržať svoj hlas pevný. Fajn, predstav si to. Si nový muž, ktorý sa vydáva do novej krajiny. Stane sa zakladateľom komunity, ktorá prekvitne v prosperujúce mestečko a nakoniec sa stane Huntersville. Ako držiteľ zmluvy, tvoji priami potomkovia a ich manželia budú požívať všetky rovnaké výhody ako ty sám. To zahrňa, ale nie je obmedzené na imunitu voči náhodným aktom násilia a prírody. To jest, ty a tvoji sa nebudete musieť obávať veci ako sú banditi alebo mor. Myslí na to ako na to, že si obdarený prebytkom šťastia. Hovoríš, že môžeme jednoducho robiť, čo si želáme bez toho, aby sme trpeli akékoľvek následky? Budeme nesmrteľní? Hankové slova boli sotva šepot. Čo? Nie! Imp bol urazený takýmto obrovským nepochopením. Počúval si vôbec? Ach, prečo sú tí silní vždy takí hlúpi? Dobre, skúsme príklad. Ak si v salóne a staráš sa o svoje veci a vytiahnu sa pištole, nikdy ťa nezasiahne zblúdená guľka. Na druhej strane, ak by si niekoho vyzval na súboj, no, čokoľvek sa môže stať. Nod hľadal na Hankovej tvári akýkoľvek náznak pochopenia. Rozumiem. Bez urážky, ale nie som si istý, či áno. Možno by si to mal zopakovať, len pre istotu. Nod podozrievavo prižmúril oči. Možno by si mal definovať moju stranu dohody, kým sa nestane bezpredmetnou. Hank na oplátku prižmúril oči. Vyhrávaš. Si trochu otravný však. No, najprv je tu okamžitá výmena. Koniec koncov pôjdeš domov s vreckami plnými dobrôt, kým si naplníme tvoje vlastné všetkým tým mesom. Nepozeraj sa na mňa tak. Bude toto najlepšie, čo si kedy ochutnal. Budeš to chcieť každý deň. Myslím, že by si to mohol mať každý deň, ale musím ti to neodporúčať.
Nie si mi na nič, keď máš natiahnutý krk. Uisťujem vás, to nebude problém. Možno by sme mohli... Not pokračoval, ako keby Hank neprohovoril. Môžeme si niečo opražiť hneď ako sa dohoda podpíše a uvidíš. Zapamätaj si moje slová. Uvidíš. Chcem povedať, ochutnáš. Jano, ochutnáš to. Dobre, jednoducho a jasne. Tuto je. Každý november nám ulovíš človeka a rozdelíme si korisť. Chcem len tie časti, ktoré by si aj tak nejedol. Jednoducho sa k tomu správaj presne tak, ako k jelenovi a ja si vezmem zvyšok. Urobil by som to sám, ale existujú pravidlá na takéto veci. Čie pravidlá? Not opäť pokračoval, ako keby Hank neprohovoril. Tento prvý urobíme spolu. Dáme si šancu spoliť sa. Každý rok mi tiež pripravíš miesto na opačnom konci jedálnenského stola. Neuvidíš ma, ale budem tam. Nie. Zvyšok podmienok, samozrejme. Chceš úlovok, palicu, skrutku. To nebol úlovok? Zvolal Hank. Nakoniec zostarneš. Oveľa starší, než by si bol bezo mňa, maj na pamäti, a príde čas na obnovenie našej zmluvy. To si vyžaduje veľmi špecifický typ rituálu. Namiesto lovu cudzinca ťa bude loviť tvoj dedič a potom ťa skonzumujem ja a tvoja rodina. Takto sa cyklus bude opakovať, kým ho nepreruší lovec. Takže, čo povieš? Mám otázky. Stavím sa, že áno. Zasmial sa Nod. Hovoríš, že by som musel odsúdiť celú svoju rodinu na život kanibalizmu? A že by ma nakoniec museli zjesť aj oni? No tak, nebuď taký dramatický. Ponúkam plošnú ochranu pre každú soplíkovú guľu, ktorú vystrelíš do svojej ženy. To najmenej, čo môžu urobiť, je raz ročne si zo mňou dať jedlo. Každý potomok, ktorý neskonzumuje časť hlavného jedla, stratí svoje práva na tieto milosti. Natrvalo. Napriek tomu, pokiaľ budú dodržiavať toto pravidlo, všetci moji potomkovia si túto ochranu zachovajú navždy? Myslím, že na toto budeme potrebovať viac príkladu. Povedzme, že dvaja synovia vyrastú a založia si vlastné rodiny. Obe skupiny vnúčat by spadali pod moju ochranu, pokiaľ zostaneš držiteľom zmluvy. Ale keď sa zmluva prenesie, len jeden môže dediť. Ich priami potomkovia sa stanú mojimi novými lovcami. Ostatní budú prepustení, aby žili svoje životy ako väčšina ľudí. To platí bez ohľadu na to, koľko potomkov nakoniec splodíš. Chápem. A čo keby som si vzal život namiesto toho, aby som nútil svojho syna loviť ma ako zviera? Hank bol istý, že tieto podmienky nemôže prijať, no napriek tomu bol nútený pokračovať v rozhovore. Zmlova by bola neplatná. Tvoj posledný lov a lovy tvojich potomkov po tebe budú inak na tvojom úvažení. Urob ho budúci rok, alebo keď budeš mať 70, je mi to jedno. Len sa uistí, že sa to stane v novembri. Priveď jedného dediča alebo 10, to je jedno. Ja ti ale dám malú radu. Možno budeš v pokušení vynechať riadny lov. Možno by si radšej jednoducho sklonil krk a odovzdal pochodeň. Ale ja by som to na tvojom mieste nerobil. Zlomyselný úsmev sa Nodovi rozprestrel po celej tvári. Predpokladám, že by to tiež zrušilo moju zmluvu? Nie, vôbec nie. Teda nie konkrétne. Táto udalosť môže byť tvojím posledným lovom, ale bude to ich prvý lov. Potrebuješ dediča dostatočne silného na to, aby si nie len udržal vlastné odhodlanie v nasledujúcich rokoch, ale aj odhodlanie rodiny, vodcu. Nie všetky deti sa rodia ako vodcovia. To ti sľubujem. Lov je ako skúška. Umožní ti zomrieť v pokoji s vedomím, že rodina zostáva v bezpečných rukách. Navyše budeš mať stále svoju dušu, áno. Znovu zrodíš sa skôr, než sa nazdáš, pravdepodobne ako ďalší lovec. Takže, vidíš, tento kontakt má potenciál priniesť ti úžitok po celé životy. Hank sedel v tichom zamyslení a
Prvýkrát od svojho príchodu sa aj Not zdržal reči. Viem, čo by mohlo pomôcť. V záblesku pohybu sa Not znova objavil pred Hankom a znova mu pritiskol svoje dlhé, špicaté prsty na čelo. Tento raz bol prenesený len o pár minút do budúcnosti. Po odmietnutí ponuky škriatka pocítil veľkú úľavu, keď stvorenie zmizlo z dohľadu a spal až do úsvitu. Na ceste domov nestretol ani jedno živé stvorenie a jeho žena nariekala od žiaľu pri vedomí, že jej dieťa čoskoro zomrie. Zrazu to boli o 2 dni skôr a bez dreva na rakvu bol nútený pochovať svoje deti v starých handrách. Jeho žena zomrela o 4 dni skôr a jej pohreb, ak sa to tak vôbec dá nazvať, bol veľmi podobný. Len Hank už nemal silu vykopať riadny hrob a do rána ju mali supy. Pomyslel si, že by sa pokúsil chytiť jedného, ale vtedy už nechcel prežiť. Dosť, už nie, urobím to. Hank s porazeným kňučaním odrazil Nodovú ruku. Vízie ho nechali triasť sa a potiť sa. Chladný nočný vzduch by bal príliš, nebyť jeho nového kabátu. Výborne, vedel som, že to v sebe máš. Teraz sa zbavme týchto hlúpych papierovačiek, aby sme sa mohli poriadne zabaviť. Hovorím ti, lovec, nebudeš veriť, o čo si prišiel. A ja? Nevarím len tak pre hocikoho, vieš? S lusknutím svojich prstov podobných vetvičkám sa Nodovi v rukách objavil zvitok. Keď ho nechal rozvinúť, spadol na zem a nezastavil sa, kým koniec nebol niekoľko stôp za miestom, kde stál Hank. Sekundo, ideme na to. Not znova zvinie zmluvu, kým koniec nesedí priamo pri Hankových nohách. Stačí, aby pár kvapiek tvojej ľudskej šťavy spadlo na bodkovanú čiaru a je to hotové. Hank zdvihol pergamen a naklonil sa k svetlu ohňa. Papier bol úplne zaplnený drobným, kurzívnym písmom, neboli tam žiadne odseky ani okraje, len stena textu. Zúfalo si želal prečítať jeho obsah v plnom rozsahu, ale keď to teraz videl, uvedomil si, že to nie je možné bez ohľadu na časové obmedzenia. Jeho váhanie trvalo len chvíľu, kým si spomenul na pohľad na svoju mŕtvú ženu a deti v náruči. S pergamenom v ľavej ruke vytiahol svoj lovecký nôž pravou a urobil malý rez do mäsitej podložky palca. Potom ho pritiskol k spodnej ciare. V momente, keď ho zdvihol z pergamenu, celá zmluva zmizla s ďalším lusknutím Nodových prstov a oheň zahúčal novým životom, osvetľujúc celú oblasť, ako by bolo ráno. Teraz tá zábavná časť. Znova škriatok zmizol, len aby sa znova objavil nad mŕtvým telom. Potom strávil niekoľko nasledujúcich hodín učením Hanka, ako presne si želá, aby sa s jeho obeťami zaobchádzalo. Keď konečne skončili, slnko vychádzalo a Hank mal viac jedla, než uniesol. Cestovný batoh bol naplnený dobrotami sľúbenými škriatkom a jeho vlastný bol príliš malý na to, aby pojal všetko mäso, ktoré tak dlho balil. Odkiaľ pochádzal baliaci papier, nevedel, ani ho to nezaujímalo. Bol to taký malý detail vo veľkom pláne. Nakoniec si zo starej košele vyrobil provizorný vak na zvyšok. Potom, po niekoľkých posledných slovách pri najchutnejších raňajkách Hankovho života, mu Not dal dlhé lano a zmizol. Ale na čo je to? Zavolal do prázdneho vzduchu. Lovec by mal vždy nosiť dobré lano. Ha! Nodov hlas sa ozýval všade okolo neho, ale po malom škriatkovi nebolo ani stopy. Bolo to len o pár hodín neskôr, keď Hank narazil na kozu a uviazala jej lano okolo krku. Spolu sa vydali na dlhú cestu domov. V obave, že zúfalí susedia môžu sledovať jeho návrat, priviazal kozu k stromu a ukryl svoje vybavenie do nedalekého kmeňa dávno predtým, než dosiahol hranicu lesa. Keď sa potkol z lesa, bol bez košele a bez topánok. Ako tušil, každý muž v ich komunite, tí istí, ktorí boli príliš slabí na to, aby ho sprevádzali ešte predchádzajúce ráno, boli zrazu dostatočne silní na to, aby ho obklúčili v tme. Čoskoro sa zapálili fakle a sklamanie bolo zrejmé na každej tvári. Hank povedal, že bol okradnutý, že sa sotma dostal späť živý. Triasol sa, keď hovoril, a jeho koža rýchlo strácala farbu.
Jeho susedia sklonili hlavy v hanbe a rozptýlili sa s malým ďalším slovom. Jeho žena plakala od radosti, keď sa dozvedela pravdu a rýchlo súhlasila so zmluvou škriatka. Úľava, ktorú Hank pocítil pri jej slovách, bola rovnako uspokojujúca ako chutné raňajky, ktoré mal len to ráno. Keď nechal dostatok času, aby susedia tvrdo spali, vrátil sa do lesa po svoju korisť. Nejakým zázrakom zostala koza na ich spiatočnej ceste úplne ticho a dokázali si natiahnuť zásoby cez zimu. Prvý jarný deň sa Hank vydal do domu každého suseda, aby potvrdil, že neboli žiadni ďalší preživci. Keďže sami mali posledné 2 dni jedla, pocítil úľavu, keď vedel, že skutočne nemohol zachrániť ostatných. Nebol si istý, ako prežijú na otvorenom priestranstve. Bez koní, ktoré by ťahali ich vôz, sa celá situácia zdala beznádejná. Začal sa báť, že ho Not predsa len zradil. Potom, práve keď sa chystali nechať väčšinu svojho majetku za sebou, pár zrazu počul dupot kopiť mnohých blížiacich sa koní a ťahali vôzy. Pri pohľade na malú rodinu sa cestou unavená skupina zastavila a lovci okamžite vedeli, že Nodova vízia bola pravdivá. So všetkými potenciálnymi nebezpečenstvami pred sebou boli viac než šťastní, že Hankovi požičali kone na jeho voz a s pomocou niekoľkých dobrovoľníkov sa rýchlo vrátili na cestu. Počas cesty sa Hank nielenže ukázal ako vynikajúci lovec a stopár, ale aj súcitný, inteligentný a odvážny. Všetky vlastnosti, ktoré hľadali u vodcu. Bolo to aj vďaka nemu, že vlak vozov sa vyhol smrteľnej pasti a objavil krajinu, ktorú nakoniec nazvali Huntersville, kde naša rodina stále sídli. No, trvalo to dlhšie, než som čakal a ešte nie sme ani v polovici. Ale, aby som bol úprimný, varoval som vás, aby ste sa pohodlne usadili. Poviem vám, čo tak si doplniť nápoje a ponaťahovať nohy, čo poviete? Skvelé! Stretneme sa tu opäť, možno o 10 minút. Dobre, už sú všetci späť? Výborne. Takže preskočme do 70. rokov, aby som vám mohol povedať niečo o mojom otcovi, kým sa dostaneme k môjmu detstvu. Chcem tiež objasniť, nemám v úmysle hovoriť o šťastí a prosperite spôsobom, ktorý by niekoho zavádzal o našom bohatstve. Opakujem, žiadne duše neboli predané, nie sme ten typ bohatých 1% Richie Rich ani zďaleka. Finančne sme považovaní za vyššiu triedu. Ale nevlastníme sídla, jachty ani zbierky aut. Máme tiež skutočné práce a kariéry, ktoré nám tie peniaze zarábajú. Neprichádzajú len tak z ničoho. Dobre, prepáčte, len som sa chcel uistiť, že to je úplne jasné. Každopádne, späť k príbehu. Ďalšia vec, ktorú treba pochopiť, je, že je veľký rozdiel medzi Papi Hankom a Hunterovcami, ktorí prišli po ňom. Viete, on vedel, čo je to hladovať. Žiť s hrozným vedomím, že každé jedlo môže byť ich posledné. Ale jeho deti a ich deti a tak ďalej nikdy nepoznali tento strach. Svoje šťastie a plné bruchá si vysvetľovali ako právo, nie privilégium. A každá generácia sa stávala o niečo viac nárokovateľnou, sebeckou a chladnou. Na začiatku 20. storočia sa stávalo, že súrodenci sa navzájom zabíjali pre šancu loviť svojho otca. Aby sa tomu predišlo, bolo prijaté pravidlo, že každý, kto ublíži inému hunterovi, automaticky stratí nárok na zmluvu, ale to problém úplne nevyriešilo. Ako si asi viete predstaviť, moja rodinná história je plná tragédií a podvodov zo všetkých strán. Najmä pokiaľ ide o toho diabla. Nebude prekvapením, keď sa dozviete, že vynechal niekoľko kľúčových detailov. Nie, že by to niečo zmenilo. Čo iné mal Hank robiť? Pozerať sa, ako jeho rodina hladuje, keď vedel, že tomu mohol zabrániť? Viete, šťastie je zložitá vec. Náš vesmír sa vo veľkej miere spolieha na rovnováhu. Kde je veľké zlo, musí byť aj veľké dobro. Aby existovala vyššia trieda, musíme mať aj nižšiu triedu. Tento koncept sa v tej či onej forme nachádza v každej kultúre po celom svete a rovnaký princíp platí aj tu. Keď niekto zažije nadbytok šťastia, musí existovať aj nadbytok nešťastia. Napríklad, všimli ste si niekedy, že môžete vyhrať $500 na hracom automate jeden týždeň, ale potom sa vám môže pokaziť prevodovka ďalší? Tento proces sa v našich životoch opakuje tak často, že udalosti ani nepovažujeme za súvisiace, ale
Keby ste si urobili zoznam všetkého šťastia, ktoré ste mali, a porovnali ho so zoznamom všetkého nešťastia, väčšina z vás by mala pomerne vyvážený zoznam. Áno, samozrejme, existujú výnimky z tohto pravidla podobne ako ja, ale to bude platiť pre drvivú väčšinu. Na konci dňa náš vesmír preferuje rovnováhu, takže pokiaľ nejaká neprirodzená sila nemá moc prekaziť túto preferenciu, môžete si byť sakra istí, že vesmír dostane, čo chce. Not povedal, že každý, kto sa nezúčastní jeho každoročnej hostiny, už nebude pod jeho ochranou. Napriek tomu neobjasnil, že to znamená, že vesmír okamžite začne vyberať dlhy. Keď došlo k zmene držiteľov zmluvy, novovylúčení členovia rodiny začali zažívať obdobia hrozného nešťastia. Všetko od nehôd po finančný krach alebo horšie. Ale najhoršie tragédie postihli tých, ktorí odišli dobrovoľne. Za tie roky ich nebolo veľa. Väčšina z nás sa príliš bojí odísť. Prvýkrát sa to stalo v roku 1889, keď sa 18-ročná Maria Hunter tajne vydala. Ona a jej rodičia sa nezhodli na mužovi, za ktorého sa chcela vydať, a tak jednoducho utiekla. Mladý pár sa vzal na jar a do jesene bola tehotná. Predtým, ako sa Deň vďaky vzdania stal oficiálnym sviatkom, rodina vykonávala rituál počas 1. novembrového týždňa, ale ako roky plynuli, tradície sa vyvíjali. Stalo sa praktickejším jednoducho si vziať dovolenku každý deň vďaky vzdania. Je to skoro, ako by sa tieto dve veci mali zhodovať. Takže, keď sa blížil november, jej rodina ju prosila, aby sa vrátila domov na sviatky, hoci len na jeden deň. Bez ohľadu na ich nenávisť voči ich zaťovi, si veľmi želali zabezpečiť, aby Maria a jej dieťa zostali pod Nodovou ochranou. Bohužiaľ, keď svojmu manželovi prezradila rodinné tajomstvo, bol zhrozený. Reagoval tak, ako by reagovala väčšina ľudí, a zakázali jej ďalší kontakt. Jeho strach z toho, že bude vývrheľom, bol jedinou vecou, ktorá mu bránila kontaktovať úrady. Maríny rodičia sa obávali o kvalitu jej života, ale nie o jej bezpečnosť. V skutočnosti niektorí rozprávajú príbeh, ako by plánovali mimoriadne špeciálne deň vďaky vzdania na nasledujúci rok. Pre Mariu už bolo neskoro, ale ak by sa zbavili jej manžela, jej dieťa by stále mohlo profitovať z ochrany, ktorú ona stratila. Nezabúdajte, úmrtnosť dojčat bola v tých časoch stále pomerne vysoká. Žiaľ, situácia bola oveľa horšia, než očakávali. Počas 1. decembrového týždňa Maria prišla o život pri požiari domu spolu so svojím manželom a nenarodeným dieťaťom. Noviny písali o blúdenej iskre z krbu a nazvali to tragickým zvratom osudu. Keby len vedeli. Príbeh bol veľmi podobný pre každého Huntera, ktorý sa vzdal svojich práv, hoci nie všetci prišli o život. Niektorí si len želali, aby áno. Tí, ktorí boli vylúčení z dôvodu prevodu zmluvy, však dopadli o niečo ľahšie. Zdá sa, ako by sa nadbytok zmluvy rozdelil medzi skupinu, namiesto toho, aby sa sústredil na jedného jednotlivca. Dobre, to bola dlhšia odbočka, než som čakal, ale myslím, že ste konečne pripravení počuť o mojom otcovi. Len pár základných informácií, kým sa ponoríme do môjho vlastného detstva. Pre kontext. Otec sa narodil minútu po svojej dvojčatej sestre Diane. Bola to veľmi pôsobivá žena. Detko ich ako deti brával na lov a ona bola prirodzený talent. Jej sledovacie schopnosti boli obzvlášť bezkonkurenčné, ale doteraz sa len mužom umožňovalo zúčastniť sa záverečného lovu, takže sa vždy predpokladalo, že otec automaticky zdedí zmluvu. Potom detko oznámil, že rok 2013 bude rokom jeho záverečného lovu a Diane bolo dovolené súťažiť. Otec bol zúrivý. Vtedy som bol dosť mladý, ale pamätám si, ako bol zúrivý a nechápal prečo. Potom po niekoľkých dňoch sa ospravedlnil a zmieril sa so svojou sestrou. Dohodli sa, že bez ohľadu na to, kto vyhrá, sa vždy budú navzájom podporovať. Dodnes si nie sme istí, či jeho plánom bolo vždy zdrogovať Diane noc pred lovom, alebo či to bolo rozhodnutie na poslednú chvíľu. Ale ja by som stavil na to prvé. Keďže boli len oni dvaja, otec sa dokázal zobudiť a zabiť detka bez toho, aby si niekto niečo všimol. Kým Diane opäť nadobudla vedomie, obchod bol hotový. Krátko na to sa zaplietla do autonehody, pri ktorej zahynul jej manžel. Zlomila si aj ruku a stala sa závislá na liekoch proti bolesti. Trvalo jej 3 roky, kým sa vyčistila a získala späť opatrovníctvo svojich detí. Samozrejme, už nikdy sa s otcom nerozprávala. Ani nevieme, v akom štáte žije, alebo ako sa jej odvtedy darí.
Mama sa toľko dozvedela len preto, že to bola ona, kto zaplatil Dianým právnikom. Mal by som tiež objasniť, hoci sa pre diabla každý rok pripravovalo extra miesto, nikto ho nikdy nevidel okrem držiteľov zmluvy. A aj vtedy to bolo len raz. Väčšina histórie našej rodiny sa odovzdávala prostredníctvom denníkov. Ale tieto stretnutia sú zväčša prechádzané, akoby autori boli príliš zúfalí na to, aby si spomenuli na stretnutia do detailov. Keďže moji súrodenci a ja sme boli v čase detkovho záverečného lovu ešte maloletí, jednoducho nám povedali, že dostal mŕtvicu. Deťom sa pravda nedôveruje až do ich 18. narodenín, odkedy sa v roku 1897 stala nebezpečná situácia. Keď to zistil môj brat, stal sa úplne iným človekom. Zrazu už nechcel chodiť na lov a dištancoval sa nielen od svojich priateľov, ale aj odo mňa. Bol to zvyčajne vtipný, spoločenský chlapík, ale potom začal tráviť všetok svoj čas zamknutý vo svojej izbe. Potom som sa o 2 roky dozvedel všetko a urobil som to isté našej sestre Wendy. Je ťažké správať sa normálne, keď máte toto neuveriteľne obrovské temné tajomstvo, ktoré by zmenilo všetko, čo si ten druhý myslel, že je pravda. Najmä keď viete, že aj tak budú neskôr prekvapení. Nikdy nezabudnem ani na jeden detál tej noci. Niekedy sa mi o tom stále sníva. Mali sme rodinnú večeru v mojej obľúbenej reštaurácii a potom sme sa odviezli do loveckej chaty na víkend plný turistiky a rybolovu. Keď všetci v tú prvú noc išli spať, otec ma zavolal do svojej pracovne, dal mi pivo a povedal mi všetko, vrátane detailov od detkovej smrti. Trvalo 6 hodín, kým ho vystopoval a ďalšiu polhodinu, kým mu ukončil život. Muž sa bránil na každom kroku. Otcov prvý pokus bol príliš hlučný a vyniesol mu gumovú guľku do ramena. Zdôrazňoval, aké dôležité bolo, aby bol lov skutočný pre budúce generácie. Ako bol držiteľ zmluvy zodpovedný najprv za rodinu a až potom za seba. Pravdepodobne by ste mali vedieť, že môj otec bol tiež veľký pokrytec, ale tomu sa budeme podrobnejšie venovať čoskoro. Pri druhom pokuse mieril na hlavu v nádeji, že detko nebude trpieť. Vlna úľavy aj viny ho zaplavila, keď telo padlo na zem a mylne veril, že ťažká časť je hotová. Bohužiaľ, až keď sa skutočne priblížil k telu, pochopil závažnosť toho, čo urobil a čo musí urobiť ďalej. Nezostalo nič rozpoznateľné z tváre, ktorú tak dobre poznal a predsa to bolo všetko, čo videl, keď sa pustil do práce. Pomáhal detkovi spracovať každú vďakyvzdania od svojich 21. narodenín, ale ani jeho prvýkrát nebol zďaleka taký ťažký, ako to musel urobiť mužovi, ktorý ho vychoval. Aj keď bol to kretén. Otec väčšinu času plakal. Usporiadanie detkových orgánov, tak akurát ako to Not preferoval, bolo rovnako ťažké ako samotné mesiarstvo, ale urobil to pre nás, svoje deti a budúcich vnúčatá, pretože to bola zodpovednosť, ktorú súhlasil niesť. Už vedel, že ho nahradí Josh alebo ja. Wendy je najláskavejšia a najjemnejšia osoba, akú poznám, nedokázala by ani zastreliť jelenia bez nekontrolovateľného plaču a 3 mesiace sa s nami nerozprávala po tom, čo sa dozvedela veľké tajomstvo. Dozvedel som sa aj, čo Not povedal otcovi v deň, keď podpísal zmluvu. Ak je niečo, čo diabol neznáša, je to podvodník. Podľa neho to bola Diane, ktorá zdedila skutočného ducha lovca. Pokiaľ ide o neho, otec bola cná napodobenina, ale pravidlá boli pravidlá, mal zviazané ruky. No, z väčšej časti. Not priložil jeden ukazovák na otcovo brucho a povedal: Nezabudnite pravidelne navštevovať svojho lekára, predtým, ako zmizol s dlhým chichotavým smiechom. Otec povedal, že mal pocit, ako by niečo skutočne prechádzalo cez diablov prst do jeho brucha, niečo odporné, a to ho vydesilo. Od toho dňa podstupoval pravidelné prehliadky každých 6 mesiacov, ale až do minulého roka, najhoršou správou, akú kedy dostal, bol vysoký krvný tlak a niekoľko žalúdočných vredov spôsobených nadmerným stresom. Mama teoretizovala, že Not neurobil nič viac, len zasadil návrh. Taký, ktorý by spôsobil, že otec by sa potrestal horšie, než by kedy diabol mohol. Ale otec vedel lepšie.
Nejako každý test prehliadol rakovinu šíriacu jeho telom, kým nebolo príliš skoro. Vo veku len 50 rokov mu zostávalo menej ako rok života, ak by okamžite začal liečbu. Bolo to v júni, keď dostal správu. To znamenalo, že sme mali len 5 mesiacov na prípravu na jeho záverečný lov. Lov, ktorý mal byť o ďalších 20 rokov. Sme zďaleka najmladší lovci, ktorí sa zúčastnili prevodu zmluvy. Takže to nás konečne privádza k dôvodu, prečo sme tu všetci. Aby sme zaznamenali posledný lov môjho otca. Poprvé, bolo tu niekoľko problémov, ktoré nemusia byť okamžite zrejmé. Je ťažké prehliadnúť celú tú vec s zavraždením nášho otca. Viem, ospravedlňujem sa. Ale vidíte, preto som vám musel povedať celý príbeh od začiatku. Keby som začal touto časťou, utiekli by ste, kým by som to mohol vysvetliť. Mám pravdu? Alebo mám pravdu? Viem, že mám pravdu. Každopádne, pamätáte si celú teóriu rozptylu smoly? Normálne by sme všetci mali vlastné rodiny pred záverečným lovom. Do pekla možno aj nejaké vnúčatá. Ale Josh sa práve zasnúbil s mužom a ani nechcú deti. Wendy, pre Boha, stále na vysokej škole. Ja som ženatý menej ako rok a naša dcéra má sotva 6 mesiacov. Čo sa presne malo stať porazeným? Všetci sme boli vydesení. Nehovoriac o tom, že Wendy nikdy nebola ani na love na deň vďaky vzdania a teraz sa od nej očakávalo, že sa zúčastní zabitia nášho vlastného otca. Josh bol len na 3 a minulý rok bol môj prvý. Nie je to nič, čo by ste očakávali. Ani keď je to cudzinec. Na tie cestujeme každý rok do iného štátu a máme špeciálne preukazy a vozidlá pre túto príležitosť. Predsa len sa musíme vyvíjať s dobou. Potom zabité zviera očistíme a spracujeme, zabalíme ho ako akékoľvek iné mäso, hodíme do chladiaceho boxu a ideme do chaty, kde sa konajú všetky naše večere na deň vďaky vzdania. Je to tiež miesto, kde sa vykonávajú všetky naše záverečné lovy. Vlastníme viac ako 100, väčšinou nezastávaných akrov a je obklopený stovkami ďalších zo všetkých strán. Veľký reťazový plot s osnatým drôtom obklopuje podzemok, aby sa zabezpečilo naše súkromie, ale ten bol nainštalovaný až v 90. rokoch. Každá generácia pokračuje v budovaní na tom, co začalo ako malá chata na jednom pozemku. Tá chata sa teraz stala dvojposchodovým domom s podkrovím a pivnicou. Kedysi sme potrebovali generátor na elektrinu, ale teraz používame solárne panely a studňa nám dodáva vodu. Mal som kamaráta z mesta na vysokej škole, ktorý si myslel, že to znamená, že máme jednu z tých okrúhlych kamenných studní vonku a že si vždy, keď sme potrebovali vodu, išli po vedro. Takže, pre záznam, máme tečúcu vodu vo vnútri rovnako ako vy všetci. Jediný rozdiel je v tom, že nepochádza z mesta. Elektrické čerpadlo ju posiela do našich potrubí zo studne. To znamená, že by potrebovala generátor, ak by vypadol prúd, ale to nie je presne bežná udalosť, keď máte solárne panely. Naše skutočné domy sú rovnaké. Prečo platiť za energie, keď si ich môžete zabezpečiť sami? Prepáčte, mal by som zostať pri téme. Myslím, že whisky na mňa pôsobí. Ako som hovoril, nikto z nás sa necítil veľmi dobre ohľadom tohto lovu, najmä otec. Bolo ťažké ignorovať nodovú správu, alebo skôr varovanie za tým. Úprimne neviem, či by sa niekto z nás pokúsil ublížiť ostatným. Strach vás núti robiť šialené veci, najmä keď máte na mysli svoju rodinu. Josh, Wendy, otec a ja sme prišli do chaty 20. novembra, čo bol pondelok. Plán bol stráviť spolu trochu času pred samotným lovom. Myslím, že každý z nás bol úzkostlivý, aby to mal za sebou, a zároveň to odložil. Otcov zdravotný stav sa za 5 krátkych mesiacov od jeho diagnózy výrazne zhoršil. Vždy mal toľko bolestí. Vedeli sme, že je pripravený odísť, ale to nezľahčilo úlohu, ktorá nás čakala. Potom je tu to, čo sa stalo noc predtým. Ako som už povedal, Wendy dala jasne najavo svoje pocity a plánovala sa zdržať lovu. Medzi tým bol Josh vždy typičký, väčší, tvrdší, starší brat. Tak nejako sme vždy predpokladali, že to bude on, kto to urobí. Moja účasť mala hlavne udržať otca šťastného, aby bol k Joshovi miernejší. Bol tak trochu obmedzený hlúpák, pokiaľ ide o sexuálnu orientáciu môjho brata. Ale Josh bol jeho zlatý chlapec, kým domov nepriniesol Michaela namiesto Michelle. Vedel som, že otec sa nakoniec spamätá, takže som sa zatiaľ hral s ním, len aby som zmiernil tlak. Lenže ochorel, kým sa to mohlo stať.
A teraz bol môj brat poháňaný iným druhom motivácie. Vôbec nie je prekvapujúce, že Wendy chcela, aby sme to celé zrušili. Zamyslite sa, najmúdrejšia vec, ktorú môžeme urobiť, je odmietnúť účasť. Sme mladí, smola by sa rozdelila medzi nás, mamu, Kaylee, Abby. Ach, Josh, možno by ste sa s Michaelom mohli zosobášiť pred 1. decembrom. Ty sebecká malá suka. Josh vyskočil na nohy, okamžite zúrivý. Nevystavil by som ho riziku, aby som zachránil tvoj úbohý život. Dobre, počkajte, na chvíľu sa upokojme. Postavil som sa medzi nich a Josh sa vrátil na svoje miesto. Wow, a ty si ma práve nazval sebeckým. Snažím sa nás všetkých udržať nažive, ale myslím, že by si s tým mal problém, keďže ty si ten, kto bude aj tak v bezpečí. Wendy na ňo zazrela, ako by už vstrelil. To není pravda. Otec by ma pravdepodobne zastrelil na mieste a čakal na heterosexuálneho syna. Obaja viete, že mám pravdu. V jeho hlase bol zlomyselný tóň, ktorý pálil, ako len pravda dokáže. On by sa spamätal, chlape. Kýž by som to mohol povedať s väčšou zebadôverou, ale slova boli teraz prázdnejšie ako kedykoľvek predtým. To nevieš. Dobre, majte svadbu neskôr. O to viac dôvodov ukončiť rituál teraz. Raz a navždy. Pri rýchlosti, akou technológia napreduje, ako dlho si myslíte, že nám to ešte prejde? Chcete, aby svet zistil, že celá naša rodina sú kanibali? Nikdy som nepočul Wendy hádať sa s takým presvedčením. Bola odhodlaná presvedčiť nás, aby sme to videli po jej. Neviem, či by som to vôbec dokázal urobiť. Pôjdem s tým, čo sa vy dvaja rozhodnete. Bola to najúprimnejšia vec, akú som mohol povedať. Nikdy som nebol vodca a jednoducho som si nevedel predstaviť, že by som to robil rok čo rok. Ďakujem. Vidíš, Josh, Avery to chápe, len si predstav, že by si musel vraždiť rok čo rok po zvyšok svojho života. Pomysli na všetku tú prácu, ktorú si vyžaduje udržiavanie oddelených identít a cestovanie po krajine, len aby ste ty a Michael boli o niečo bezpečnejší ako my ostatní. Použila svoje veľké, široké oči a najsmutnejší hlas, ale Josh sa ešte nechcel vzdať. A ako očakávaš, že otec príjme túto správu? Myslíš, že existuje hranica, ktorú tvrdohlavý starý bastard neprekročí, ak je to pre dobro jeho odkazu? Áno, je to tvrdohlavý bastard, ale čo naozaj urobí? Majme, ak budeme držať spolu. Wendyno presvedčenie len rástlo. Očividne o tom už nejaký čas premýšľala. Myslíš okrem toho, že nás bude mučiť, kým sa nepodvolíme? Nechal ťa na pokoji len preto, že mal nás a teraz má stále Averyho. Ale nenechal mi to len tak skončiť, Wendy. Dobre, fajn teda, nič nepovieme. Vy dvaja ho môžete len veľmi zle loviť. Si také dieťa, sotva sa hýbe. Naozaj očakávaš, že uverí, že sme nenašli jeho chorú riť? Josh si pretriel spánky v snahe potlačiť prichádzajúcu bolesť hlavy. Rozhodne sa, Josh. Je to strašidelné monštrum alebo slabý starec. Nemôžeš mať oboje. Mala pravdu, ale jej hlasitosť mohla byť nižšia. Uplynulo niekoľko minút, kým Josh odpovedal: Dobre. A išiel spať, viditeľne nahnevaný. Možno by sme mali ísť spať aj my. Toto sa neskončí za deň, vieš. Zajtrajšok bude len začiatok. Otcovi nebude trvať dlho, kým zistí, čo robíme a nech už bude jeho reakcia akákoľvek, nebude to zábava. Podal som Wendy ruku a pomohol jej vstať. Viem, ale je to pre dobro veci. Chápem, ako to dávalo zmysel v starých časoch, ale takto nemôžeme pokračovať. Vidíme to a hoci na to možno nie je pripravený, Josh to vidí tiež. Otec môže byť obeťou svojej generácie a či už je to výhovorka alebo nie, musíme byť lepší. Niekedy je ľahké zabudnúť, že moja malá sestra je v skutočnosti dosť múdra. Vedel som, že má pravdu, len bolo naozaj ťažké spomenúť si na jej výrečné formulácie, zatiaľ čo na mňa kričal imp. Nasledujúce ráno sa otec vybral do lesa, zatiaľ čo ja a moji súrodenci sme tajne spali, alebo som si to aspoň myslel. To bolo predtým, ako ma tak hrubo prebudil veľký pohár studenej vody, ktorý mi vyriali na hlavu. Zabuď sa, imbecil! Prečo ste vy, noví lovci, takí odhodlaní ma zničiť? Zvrieskol mi do ucha prenikavý hlas. V nasledujúcom okamihu som bol nejako na nohách a pozeral som na veľmi nízkeho muža, oblečeného presne ako pán Monopoly. Nodové črty už neboli zdeformované, svoju masku zdokonalil počas storočí a nosil ju dosť hrdo. Tak? Čo si myslíš, že robíš? Netrpezlivo dupol nohou a čakal na moju odpoveď.
Je ťažké hovoriť, keď vás práve prebudil nahnevaný pekelný imp, ktorý vás polial ľadovou vodou, ale snažil som sa. My končíme, ospravedlňujem sa. Toto by sa nikdy nestalo s deťmi Diane. Not znel rovnako staro, ako vyzeral. Klesol do blízkeho kresla a z vnútorného vrecka saka vybral fľašu aspirínu. Po užití štedrého množstva dodal oveľa jemnejším tónom. Skús to znova, chlapče. No, pane, viete, moji súrodenci a ja sme sa rozhodli, že sa už nebudeme zúčastňovať tejto tradície a ospravedlňujem sa za akékoľvek nepríjemnosti, ktoré to môže spôsobiť na vašej strane, ale tak môžeš mi povedať, prečo tvoj drahý brat odišiel pri východe slnka? Imp niekoľkokrát rýchlo zažmrkal, jeho trpezlivosť bola očividne napätá. On čo? Srdce mi kleslo pri jeho slovách a bežal som po chodbe, aby som potvrdil, že Joshova izba je prázdna. Nemohol som uveriť, že bol ochotný podvádzať po tom, čo sa stalo otcovi, ale neskôr objasnil, že to nepovažoval za podvod. Naozaj to myslel vážne, keď súhlasil s plánom našej sestry, ale potom na poslednú chvíľu cúvol. Áno, šokujúce, viem, ale otázka je, čo s tým urobíš, čo povieš. Takmer 300 rokov sa to stvorenie neukázalo mimo prenosu zmluvy, no teraz bolo v mojej izbe. To predsa mohlo znamenať len zlé veci však. No, záleží na vašej perspektíve. Myslím, on je lepší lovec. Bol som prerušený, než som mohol dokončiť myšlienku. Ten idiot by neprežil prvý rok a tvoja sestra je slaboch. Musíš to byť ty. Malý muž bol opäť na nohách, prechádzal sa a úzkostlivo mával rukami. Je to preto, že je gej? Nechápal som, prečo by sa inak tak bránil Joshovi, keď môj brat bol očividnou voľbou. Čo? Sakra, nie si o moc múdrejší však, chlapče. No nič, nedovolím vám s bratkom zničiť 3 storočia tvrdej práce. Ste dokonalí? Ani zďaleka, ale ste moja najlepšia voľba. Neviem, kam tento svet speje, všetci sa viac starajú o svoje pocity ako o prežitie. Je to preto, že je gej? Ako by ma zaujímalo, čo robí so svojou ovisnutou malou mäsovou tyčinkou. Vy, primáti, máte jednosmerné myslenie. Je to trápne. Dobré, preboha. Ospravedlňujem sa. Nevedel som, že impovia sú takí progresívni. Nechcem tvoje ospravedlnenie. Chcem, aby si zabil svojho bezcenného otca, kým ho ten idiot nenájde. Not zrazu začal rásť s každým krokom a jeho ľudská maska odpadla. Zniesol sa nado mňou, jeho výška teraz presahovala 2 metre a s každým slovom mi pichal svojim kostnatým, špicatým prstom do hrudi o niečo silnejšie. Netrpezlivo som čakal veľmi dlho, aby som sa zbavil svojho otca a som na hranici svojich síl s týmito hrami. Tak mi pomôž, stiahnem z kože každého z vás, kým vydržím jediný deň práce s tým dospelým dieťaťom. Není to podvádzaní? Môžete to urobiť? Stále som bol vydesený, ale do istej miery. Imp ma očividne potreboval a to mi dodalo dosť odvahy, aby som aspoň našiel svoj hlas. Nechcete sa so mnou baviť o podvádzaní, chlapče? Nechceš sa so mnou baviť o ničom inom, len o tom, ako sa najlepšie dostať k tvojmu otcovi pred tým idiotom. Prečo stále nie si oblečený? Keď zakričal, celá miestnosť sa zatriasla. Otvoril som ústa, hoci si nepamätám, čo som chcel povedať, a pohltili ma obrazy mojej sladkej Abigail, ktorá ležela mŕtva vo svojej postielke. Kaylee stála nad ňou, nekontrolovateľne vzlikala a kričala: Ako si nám to mohol urobiť? Srdce mi puklo. Sotva som sa udržal na nohách, no nejako som sa dokázal obliecť a pripraviť si pušku. Na ceste von som sa zastavil pri Wendy iných dverách a načúval akémukoľvek pohybu, ale im rýchlo tieto myšlienky zahnol. Hýb sa! Ešte nejaký čas sa nezobudí. Hnevaj sa na mňa koľko chceš, len sa hýb. Máš šťastie, že je nažive. Je to sťažovateľka, tá jedna. Nenávidím sťažovateľov. Noc si ružovým prstom hrabal v uchu. Keď ho vybral, prst bol pokrytý zelenou voskovou látkou, ktorú študoval s polovičným úžasom, polovičným znechutením, predtým ako ju odhodil na podlahu.
Keď sme boli vonku, viedol ma priamo k otcovmu úkrytu. Ako sa dalo očakávať, ďaleko sa nedostal. Keby Josh nebol zvedený falošnou stopou, našiel by ho dávno pred tým, ako som vstal z postele. Starý muž sa skrýval v kríkoch. Počul som ho skôr, ako som ho uvidel, bez ohľadu na to, ako dobre sa skrýval, nemohol si pomôcť s tými sypavými dychmi. Nod ma viedol k jeho zadnej časti. Vedel som, že ten bastard by neváhal na nás strieľať, ale vzhľadom na situáciu medzi ním a Joshom som sa obával, že by mohol mať niečo ťažšie ako gumové náboje. Veľmi som dbal na to, aby som zostal úplne ticho, keď som sa plazil bližšie pre lepší výhľad. Ak by som minul prvý výstrel, veľmi ľahko by sme skončili v plnohodnotnej prestrelke, čo by tiež odhalilo našu pozíciu Joshovi. To sa takmer ukázalo ako fatálna chyba. Tých pár krokov navyše mi spôsobilo, že moja ľavá noha sa ocitla priamo v pasti na medvede. Nikdy som necítil takú okamžikú oslepujúcu bolesť. Necítil som, že by mi niečo zvieralo členok. Skôr som cítil, že mi niečo odlomilo nohu v bedrách, ako by sme odlomili vetvičku z konára. Nepamätám si, že by som kričal, ale pamätám si, že som sa zastavil, pretože mi veľká, lepkavá kostnatá ruka zovrela ústa, čo viedlo k najhnusnejšiemu zmyslovému zážitku môjho života. Drž hubu, inak ti sám podrežem hrdlo. Hoci sa Nod vrátil k svojej normálnej veľkosti, jeho ruka zostala nezvyčajne veľká, keď mi ju silnejšie pritláčal na tvár. Takmer mi prerušil prívod vzduchu. Zatínal som zuby proti bolesti a zápachu, aby som potlačil svoje výkriky, kým imp úplne nezmizol. Vtedy som počul kroky a zrazu som pochopil Nodovú naliavosť. Boli takmer na mne a ja som pustil zbraň. Hej, prosím, pozri, ospravedlňujem sa, len prosím, zlož to. Prosím, nevydržím to. Nemal som poňatia, či hovorím s otcom alebo bratom a bolo mi to jedno. Povedal by som alebo urobil čokoľvek, aby som tú vec zo seba dostal. Hej, Veri, preboha, synu, som rád, že si to ty, ale naučil som ťa lepšie. Vždy sa pozeraj, kam kladieš nohy, synu. Nemáme čas ťa dostať von, nie potom, ako si kričal. Otec si kľakol a podal mi pušku. Mal na tvári najväčší úsmev a nová vlna nevôle ma zaplavila. Preboha, myslel som, že si tvoja sestra. Ej, skoro si mi spôsobil infarkt. To by bolo prvýkrát. Čo povieš, partner? S poslednou vetou mi priateľsky potlapkal po ramene a poslal novú vlnu bolesti po mojej nohe. Všetko, čo som mal, som použil, aby som neplakal. Otec, prosím, ale to bolo všetko, kam som sa dostal. Synu, viem, že nie je fér žiadať to od teba tak mladého, ale si už aj otec. Pomysli na malú Abby a život, ktorý budete mať ty a Kaylee s ňou. Odsunil sa o niekoľko stôv, aby mi dal jasný výstrel. Ale otec, Nie je čas. Josh sa blíži, nepočuješ ho? Počul som ho a naozaj sa blížil príliš blízko na pohodlie. S trasúcimi sa rukami som zdvihol zbraň, ale bol som príliš v bolesti, aby som ju udržal stabilne. Zvuk bratovho príchodu len pridal k mojej úzkosti, kým som nemal pocit, že jednoducho omdliem. Otec, ja? Skúsil som to ešte raz, ale opäť bez úspechu. Chlapče, stlač ten prekliatý spúšť teraz, počuješ ma? Budem ťa prenasledovať po zvyšok tvojho mizerného života, ak necháš toho sisi chlapca Nevedome som nestlačil spúšť. Ani som si neuvedomoval, že som prestal triasť. Ale otcova hlava explodovala do jemnej ružovej hmly, ktorú stále vidím za každým, keď zavriem oči. Použil som väčší kaliber, aby som sa uistil, že nebude trpieť. Len som nečakal, že to bude tak grafické. Nemal som byť ani tak blízko. Šok z toho mi na pár sekúnd dal vabudnúť na bolesť, potom ma zvuk Joshovho hlasu vrátil späť do reality. Avery, hej, kde si? Keď našiel náš malý húštinu, najprv uvidel masakru, ktorá bola kedysi naším otcom a niekoľko emócií mu rýchlo prebehlo po tvári. Najvýraznejšie boli hnev, zúrivosť a smútok. Potom sa otočil ku mne a ja som sledoval, ako nenávisť ustúpila prekvapeniu a niečomu podobnému ľútosti. Jasne chcel niečo povedať o tom, že som porušil našu dohodu, ale vzhľadom na to, že ju porušil prvý, nebolo o čom veľa diskutovať. Namiesto toho jednoducho povedal: Nemôžem uveriť, že si vstúpil do pactov na medvede. Hlupák! Potom uvoľnil pazúry smrti a ja som mu povedal o Nodovej návšteve, zatiaľ čo mi obvezoval členok. Vynechal som pár detailov v prospech zdôraznenia hrozieb voči mojej dcére, ale Josh na to nemal veľa čo povedať. Keď ma postavil na nohy, povedal: Dobre, môžeš stať, takže ťa nechám tak. A takto
bol preč. Konečne! Noc sa okamžite znova objavil, klačiac nad mojim otcom, tentoraz držiac veľký nôž a vidly s hrubými prameňmi slín visiacimi z brady. Keďže je to tvoj prvýkrát, nebudem ťa trestať za neporiadok, ktorý si urobil z môjho lahodného mozgu, ale je to pochúťka. Nedovoľ, aby sa to stalo znova. V tomto momente som si spomenul, čo otec povedal o detkovom poslednom love a mal pravdu. Najhoršia časť bola určite porcovanie mŕtvoly. Not ma prinútil urobiť každý rez úplne sám. Musíš sa to naučiť teraz. Toto je jediný raz, čo tu budem, aby som te poučil. Okrem toho len si pomysli, aké ľahké bude stiahnuť z kože cudzinca, keď si to urobil svojmu vlastnému otcovi. Celkovo to bol zďaleka najdlhší a najťažší deň môjho života. Keď som sa vrátil do chaty, otec nebol ničím iným ako jednotlivo zabalenými kusmi mesa, bol som pokrytý krvou plus s tekutinami, ktoré som nechcel identifikovať a každá časť môjho tela ma bolela. Josh a Wendy obaja odišli, už nemôžu zúčastňovať tejto konkrétnej rodinnej tradície, takže som ich nevinil. Som si istý, že by som urobil to isté a ich šťastie by aj tak nevypršalo do 1. decembra. V tej chvíli som sa oveľa viac obával o seba. Stále som musel všetko vysvetliť Kaylee a úprimne som nevedel, ako zareaguje. Keď sme diskutovali o rôznych možných výsledkoch, myšlienka, že sa stanem vrahom, ju zrejme rozrušila oveľa viac ako myšlienka pretrpieť smolu. Ale musel som tiež veriť, že to bolo len preto, že nepovažovala smrť našej céry za jeden z dôsledkov. Spočiatku prijala správu dosť ťažko, ale nakoniec sa spamätala, ako som vedel, že sa stane. Tiež sme sa dohodli, že už nebudeme mať žiadne ďalšie deti. Pokiaľ naša malá dievčatko stlačí spúšť, keď príde čas, bude zabezpečená na celý život. A ak sa rozhodne mať viac ako jedno dieťa, no, aj tak tu nebudem, aby som riešil drámu. Veríte, že sme konečne na konci? To mohlo byť ešte dlhšie, ako som očakával. Poďme sa pozrieť, čo ešte... Samozrejme, večera na deň vďaky vzdania prebehla bez problémov. Dokonca bol moment, keď kútikom oka, len na sekundu, som si myslel, že vidím Noda sedieť na jeho špeciálnej stoličke. Ale to bola pravdepodobne moja fantázia. Pravdou je, že som sa v tom čase cítil oveľa lepšie voči Impovi. Môj členok sa už hojil rýchlejšie, ako lekári dokázali vysvetliť. A mal som dostatok času na to, aby sa môj hnev ochladil. Plus, akokoľvek je hrozné to priznať, to mohlo byť to najlepšie jedlo, aké som kedy ochutnal. Úprimne, mám pocit, že som bol trochu prehnaný s celou tou záležitosťou. Teraz, keď som mal čas naozaj spracovať svoje emócie a zamyslieť sa nad udalosťami toho dňa, nikdy som sa necítil živejšie. V skutočnosti som už začal plánovať budúčoročný lov. Môj šéf včera volal a dostal som štedré povýšenie, ktoré prichádza s extra dovolenkou, takže svet je môj. No, možno len krajina. To pravdepodobne nie je koníček, ktorý by sa dal robiť medzinárodne vzhľadom na dnešné bezpečnostné predpisy. Prosím, nezamieňajte si moje nadšenie s bezcitnosťou. Až príliš si uvedomujem, že december sa čoskoro blíži a moja starosť o mojich súrodencov rastie s každou hodinou. Ponúkol som svoju podporu všetkými spôsobmi, akými viem, ale stále nie sú pripravení so mnou hovoriť. Čo je v poriadku, budem tu, keď budú. Len dúfam, že ten čas neprinesie tragédia. No, priatelia, myslím, že to je všetko. Nemôžem vám dostatočne poďakovať za počúvanie. Moje tajomstvo je ťažké niesť, no vy ste ho trochu odľahčili. Nech ste všetci požehnaní šťastím Noda počas týchto sviatkov.